Keď prelezeš, tak Piči. Dobre, to zase. Mati, poď. Ideme. Naraz. Môžeme naraz? Ne, naraz nie. Piči. Bojím sa, nemám... Ty skočíš za mnou, hej, keby niečo bolo. Ja skočím za tebou, hej. Dobre. Nemám to... Ale ideš teraz? Nesletí. Piči. Kurva, drát. No, otáčaj sa. Tak, to sa. Dobre. A odráž sa dopredu, hej? Počkaj. Drž sa. Je tam, hej. Ježišmarja, a normálne je, že... Počkaj, chceš ísť prvý? Chceš ísť prvý? Choď už do piče. Počkaj. Nie. Natáčaš? No vidí. Nechce sa vystresovať z neho, to je, že... Ešte raz! To bolo super! Fakt si to skúste. Úplne pohodička, a jak nič. Mati, úplne pohode to je. Fakt to je úplne pohode. Aha. A hop! Konečnej, ty kokos. Ešte raz. Ešte raz, že? Popiči. Fakt je to úplne v pohode. Je to totálna pohoda. Nie. Popiči. Super. Ale je potřeba to udělat rychle, protože ty vole. Hej, nemôžeš váhať. Super. Olec! Poď tu. Pomešajte, to super! No poďte, babi. Najhoršie to vynorenie do piči, dlho to trvá, ne? Skočíš a čakáte, že ma nejak dlho to trvá. A hop. Brutál! Peťuško, je v pohode! Chcem Martinko. Super. Ideme ešte. Že? A ja by som išla ísť. A ne, netreba povedať. Mirko, no poď! Poďme chalani, hej, chalani. Poď aj ty. Nejdem. Ideš? To pohne, že?